Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 4 životy, 2 nápovedy, ale iba výmena otázky. Žiadne ovplyvnenie. Ktoré zvieratá majú chelicery? To netuším, čo to je. Tam využím nápovedu. Ako sa volá Hitlerové dielo o nacistickej ideológii? Mein Kampf, čiže môj boj. Vládca Peter Veľký vládol v Rusku. Ako sa volá hlavné mesto Číny? Peking. Ktorý parnokopytník voľne nežije v Českej republike? Kabar. Kabar je parnokopytník. Teda áno, ale nežije v Čechách. Ako sa volá súostrovie pri južnom cípe Južnej Ameriky? Oňová zem. Pomocou indícií prelomte trojmiestný kôl. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Tak typneme si, že 6 je nesprávne. Takže dajme tomu, že mala byť 6 na druhom mieste. Akože správne číslo, ale na špatnom mieste. 6 typujeme. Ďalší riadok. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Takže tá 6 by mohla byť ako prvá. A nie, nie, nie. Tu už vlastne vidíme, že 6 musíme vyhodiť. Lebo keď bola 6 správne, tak bola správne aj tu. Tá 6 nám vypadá. Takže si dajme, že jednotka bude na konci. 6 tam nemôže byť. Takže dajme tomu, že osmička bude správne. Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. Dvojka, nula. Z toho nám vyplýva, že predchádzajúce moje úvahy boli zlé. Ja som sa dostal k osmičke a jednotke. Tak ideme od znova. Tak z tohoto si dáme, že by sme si jednotku ponechali. A nemôže byť jednotka, pretože potom na správnom mieste by mohla byť osmička. No veď len keď dám 1 na 8, potom mi to už nevychádza. Dve čísla z tohoto. Tak ideme, že štvorka je na nesprávnom mieste. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Tak štvorka nie je na správnom mieste, musí byť dvojka na správnom mieste. Tak zatiaľ mám štvorka, dvojka. Dve čísla sú správne. Ale na špatných miestach. Keď som naozaj štvorka, dvojka. A môže byť štvorka, dvojka. A dvojka tu máme. A ešte nula. Nula na prvom mieste. Dvojka na poslednom. Zatiaľ mám 0, 4, 2. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. To je tá 0, pretože čakám, že je na prvom mieste. Žiadne číslo nie je správne. 0, 4, 2 mi vyšlo. Ako sa volá ostrov, na ktorom pôsobila grécka poetka Sapfo? Lesbos. Nebezpečná odmena. Jedna náhodná nápoveda. Kedy bol Václav Havel prvýkrát zvolený prezidentom Českej republiky? Českej. 93. Územie Patagónie nájdete v Argentíne. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ako vám napovedu vymeniť? Ale to nevymením, aj keď to dám zle, lebo som zvedavý,
na správnu odpoveď. No, čo tu je? To sú malé čísla, to sú veľké. Je tam medzi nimi nejaký vzťah. 8, 3, 6, 4, to je 10, to je 11. 24, 81. 64, 8, 72. No, vôbec netuším, aký vzťah by tu mohol byť. 64, to je druhá mostina, ale druhých mostín tu potom už je málo, iba osmička. 72 minus 8, to by šlo 64, ano, už to nepasuje hneď tu vedľa. 7 minus 2 je 5. Takže to je slepá ulička. A čo iné? Nejaký súčet nemá možno zmysel zisťovať. Sú tam príliš veľké rozdiely. 30, 51, 101, 105 by bol prvý riadok, ak sa nemýlim, súčet. 105 a tento 83 90 162 no. A tento 5 7 15 žiadny vzťah. Budem si musieť tipnúť, pretože nechcem vymeniť otázku, som zvedavý, čo to malo byť, aj keď mi to málo kedy pomôže. Dvadsaťdva plus 21, 43, plus 8, 51, to nejako nevychádza. 3 plus 2 je 5, 7. Takže typnem si 4, 7, 6. Dáme tam znova osmičku. Mala tam byť deviatka. Prečo? Netuším. Ako sa volá súostrovie pri južnom cípe Južnej Ameriky? To som už mal, ohnilá zem. Japonsko sa rozkladá na štyroch ostrovoch, ktorý medzi ne nepatrí. Tajvan, ktoré číslo bude na miesto otáznika? Sedem plus šest je 13. 7 plus 6 je 13. Minus 3 krát 2 je 6. To by šlo. 13 minus 6 je 7. 12 minus 3 je 9. 40 minus 10 je 30. 40. 8. Tieto násobím. 8 krát 5 je 40. Tak to je, nie? 7 plus 6 je 13 a toto vynásobím. 13 a násobím tieto dve a tieto štítujem. 5 plus 8 je 13 minus 10 je 3. Čože? 7 plus 6 je 13 minus 6 je 7. 3 plus 9 je 12 minus 3 je 9. Tam to všade vychádza. 5 plus 8 je 13. 5 krát 2 je 10. 13 minus 10 je 3. A trojka tu nie je možnosť. Nie je to
Všade to vychádza, som pri tých prvých dvoch. Dá sa nejakým iným spôsobom dostať sedmička. Šesť plus 3 je 9, 7 plus 2 je 9. 7 krát 2 je 14. Minus 9, to nevychádza. Alebo vynásobiť to, 7 krát 6 je 42. 2 je 6, 42 deleno 6 je 7. 27 deleno 3, 9. 8 krát 5 je 40, 5 krát 2 je 10, 40 deleno 10 je 4. Konečne som nejakú takú logickú úlohu vyriešil, ktoré zera nepatrí medzi ostatné. Toto, dvojka. Zakladateľ Microsoftu, Bill Gates. Ako sa volá dedina, v ktorej sa odohrala dej komédie Slunce, seno, Holetice alebo Hoštice? Dáme Holetice. Nie? Hoštice. Hoštice. Nedávno som tú knihu videl, ale som neprečítal z nej ani jednu stranu. Je to film, ale ja som videl knihu. Takže Hoštice. Hoštice. Ešte dva životy. Ako v meste sa narodil hokejista Tomáš Plekanec? Netuším. Ktorý obrys budú mať kocky, pokiaľ sa na ne budete pozerať zo žltého bodu? Takže 2, potom 3, 2, 3. Kde mám 2, 3? Že by to bolo otočené z opačnej strany, 2, 3, 2, 2. Ale tu sú len, no sú tam 4. To je nejaké zvláštne, 2, mali by byť 3 teraz potom. 2, 3, 1, 2. 2, 3, 1, 2. 2, 3, 1, 2, len je to otočené opačne. 5. Dobre. Čomu sa rovná súčet uhlov v štvorci? 90, 360, 90 krát 4. Ktoré slovenské mesto leží najjužnejšie? Dal by som asi Šahy, ale radšej vymením. Ako sa volá režisér filmu Dívka na košteti? Boli tam triky, že by Zeman, ale Zeman taký stenom nepasuje. Vorlíček dáme. Vorlíček, Dívka na košteti. Dva životy. Kedy zomrel Steve Jobs? Nebolo to ďaleko. Dáme 14. Nie. Už jeden, pred 10 rokmi. Vlastne pred 11. To by som neveril. 2011. Neviem, či sa mi to nepokazilo. Ešte chvíľu počkám a keď nie, tak tento diel ukončím. Tak končím predčasne. Jeden život zostal.